Som vďačný, že som mohol byť na svojej životnej ceste účastníkom alebo spoluúčastníkom takých vážnych, silných projektov, ako bolo napríklad budovanie hospicového hnutia na Slovensku. Úplne v prvopočiatkoch som so svojimi kolegami budoval najprv ideovo, potom materiálne, neskôr aj koncepčne prvý slovenský hospic. Je to dielo, ktoré myslím si, že raz bude veľmi, veľmi docenené. Ale aj také drobnosti, ktoré možno, že nesúvisia s tým mojím manažerským pôsobením v oblasti sociálnych vecí a zdravotníctva, ako je v samotných Košiciach myšlienka a neskôr aj budovanie festivalu sakrálneho umenia, ktoré má 20-ročnú históriu a rodilo sa veľmi sympaticky, ťažko, ale dnes je to jedno renomované podujatie. To sú fragmenty z mnohých darov, ktoré som ja v živote postretol a rád by som tieto skúsenosti prenášal aj do toho života, ktorý je kvázi normotvorný. Aj do prípravy dobrých zákonov, aj do citlivých zákonov, aj do komunikácie, ktorá si myslím, že na úrovni Národnej rady a vôbec v politike je dlžná tejto krajine veľmi veľa.